Brunei. Malý tropický sultanát ležiaci na ostrove Borneo, no zároveň jeden z najbohatších štátov Ázie. Ako je možné, že krajina s menej než 500 000 obyvateľov žije v takom komforte a stabilite? Odpoveď sa ukrýva v jedinečnej kombinácii prírodného bohatstva, histórie a politickej moci. Brunei sa nachádza na severnom pobreží Bornea a jeho územie je rozdelené na dve časti obklopené Malajziou. Vládne mu sultán Hasan al-Bolkiah, dedičný panovník s veľkými právomocami. Väčšinu krajiny stále pokrývajú husté dažďové pralesy, čo síce obmedzuje poľnohospodárstvo, no zároveň udržiava nízku hustotu obyvateľstva a aj relatívne čisté životné prostredie. Skutočným motorom Brunea je však jeho ekonomika. Tá stojí najmä na ťažbe a predaji ropy a zemného plynu, ktoré tvoria viac než polovicu HDP a až okolo 75% exportu. Objav ropy v roku 1929 tak zásadne zmenil budúcnosť tohto malého štátu. Brunei sa stal jedným z kľúčových exportérov ropy v regióne a neskôr aj významným producentom skvapalneného zemného plynu. Väčšina produkcie smeruje do Austrálie, Japonska či Číny. A keďže je obyvateľov v Brunei málo, príjmy z týchto surovín v prepočte na osobu sú mimoriadne vysoké. Hoci ťažobný sektor dominuje, Brunei sa už roky snaží o diverzifikáciu ekonomiky. Snaží sa rozvíjať poľnohospodárstvo, rybolov, spracovateľský priemysel, finančné služby či cestovný ruch. Čo sa týka životnej úrovne, vďaka ťažbe ropy a zemného plynu sa Brunei radí medzi krajiny s najvyšším HDP na obyvateľa v Ázii. Občania neplatia daň z príjmu, štát im poskytuje takmer bezplatnú zdravotnú starostlivosť, kvalitné školstvo a dokonca aj štipendia na štúdium v zahraničí. Palivá a niektoré základné tovary sú v Brunei dotované, životné náklady sú tu nízke, infraštruktúra je moderná a bezpečnosť je na veľmi vysokej úrovni. Na druhej strane, veľkú časť pracovnej sily Bruneja tvoria zahraniční pracovníci z Malajzie, Indonézie či Filipín, ktorých životné podmienky bývajú skromnejšie ako u domáceho obyvateľstva. Netreba však zabúdať, že Brunei je zároveň konzervatívna islamská krajina, kde verejný život ovplyvňujú náboženské pravidlá. Napríklad predaj alkoholu je tu zakázaný a v niektorých oblastiach práva platí islamská legislatíva. Pre Brunei je najväčšou výzvou do budúcnosti znížiť závislosť ekonomiky od ropy a zemného plynu. Svet prechádza na obnoviteľné zdroje energie a zásoby nie sú nekonečné. Krajina musí preto ďalej pokračovať v diverzifikácii ekonomiky a rovnako musí aj aktívne riešiť potravinovú bezpečnosť, keďže väčšina potravín sa stále dováža. Zároveň bude pre Brunei veľmi náročné dlhodobo udržať štedrý sociálny systém, ak príjmy z ťažobného sektora začnú klesať. Budúcnosť Bruneja tak bude závisieť od toho, či dokáže využiť súčasné bohatstvo na vybudovanie ekonomiky, ktorá prežije aj éru po rope.